o zem ani krok. Som ťahala za sebou jak sánky, moja zlatá ideš, tak nakoniec sa postavila a išla. Už potom to nikdy nezopakovalo, vieš. Aj ten prvotný taký oný, že Ježišmária, nechcem ísť dovnútra. A keď to spraví prvý raz, to mi to nejak nevadí. Keď to robí druhý, tretí, štvrtý raz, tak už mi to vadí. Nie, to už potom dobre, len jej to ukáže, že už je to akože vieš, to musí ísť s niečím takýmto, s takýmto krábinou prekvapí. Ale akože robí dobre, stopuje parádu. Keď som urobila 3 štvorce s ňou, hneď potom urobila 2 rovné stopy a 5. mala lomu s pomocou, 3. lomu urobila sama. Takže bez pomoci vieš, že dobre to ide. Teraz sme na testovky. Piličková, tam je tak. To je iné? Nemôžem s tým. Ja som aj videl, som Ako však, aký som prešla, kým som ho pustila z tej zadnej brány, to pustila asi 3 metre, a kým som sa tam ja došmukala, tak ona až mi 20 robila okolo. Vrchová vtepa. Ja už je zima. Že poďte do tieňa. Však nie je určite, že proste môže aj tu. Ale vidíš, keď fučka. Hej! Nie, nehovorím, lebo ledečko má meno. Hej! Aha, dobre, tak u neho aj záraz niečo máte. To si? To si? Málo ty dostáva. Stop! Ja som vedel, že mám morálne pochopať. Katalógové číslo 21, 4, 5, púšťam. 4, 5.